Tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódery slovensky. Venujem sa to tréningu, som v časti začiatočník v kapitole 4in, level číslo 4. Máme vyhláskovať meno rokovej hviezdy. Zatiaľ sme používali cyklus 4in iba na prístup k indexom alebo ku kľúčom objektu. Teraz získame prístup k hodnote. Tak vstupom je reťazec. Vytvoríme si to výstupné pole. Na úvod bude prázdne. Teraz ideme použiť ten cyklus for in. Môžem dať index v tom reťazci. A vložíme do toho pola pomocou metódy push. Keby sme to nechali takto, že vložíme index, to sme už robili a nakoniec to pole aj vrátili, tak by sme mali pole indexov. To bude chyba, vidíme, že máme pole indexov. Takže ja nechcem toto, ja chcem mať tam hodnoty. Máme tu reťazec, no a hodnotu reťazca na danom indexe nájdeme pomocou toho operátora. Čo mi to robí? Reťazec. Ja tu chcem napísať hranatú zátvorku. Konečne sa mi to podarilo. Tak, na tento raz by to už malo byť v poriadku. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.